páni, tady je temný jazdec, ale to ďalšie vidíte. Som na poli a keby ste chceli byť tiež vo videu, tak toto tu je 12. Sme na ulici Novej a zistíte môj domček. Hej, a napíšte mi to dolu do komentárov, ja vám napíšem na Instač a potom ideme. Je to so mnou i Evil Devil, ktorého môžete... Evil Devil, jeden. Hej, takže ideme sem, ja sa troška pobežím. No a... je to cez pole, hej, a už tak sa držať. Pozdrav do videa. Čaute. Tu vidíte sami seba. Že, proste žiadne blato nie je, Paľo. Áno, voláme temný jazdec. Bro. Čisté to pani. Nie, že to... Ja mám najlepšie topánky. Ja mám proste vôbec špinál. To bude, že bez. Ty by si mohol točiť mňa a ja teba, aby to bolo také tematické. No. Tu niekde máme bunker, i keď už tam, keď už tam dávno nie sme. Hej. Také na radie, tu nám také posekali. Ale Páľo, ty keď oni tu mali taký tam, Páľo, keď sme preskúmali na tamtú stranu, takto, po tej rovine, tak si tam našli priehradu, aké Počkaj, Brian. Keby si chceli ďalšie takéto videjka so mnou i s týmto tu typečkom, dajte mi like, odbera zvoneček na toto videjko. Keď chcete so mnou spoluprácu, tak mi to napíšte do komentárov. Dajte mi vedieť, čo by ste chceli ďalšie takéto videjka, že či by ste vážne chceli takéto videjka, lebo mňa to baví točiť, len to strihanie, no. Nechcel by som. Ale verte mi, chcete takéto videjka, napíšte dolu do komentárov. No nič, a my chodíme. Po krásnej, hnusnej tráve, sú tu krásne stromy, keby dačo. Takže, tak. Čo? Tu je náš bunker, ahoj! Tu je jeden... Poďme dnu, poď. Ukážeme im tvoj starý bunker. Tu som mal s kamarátmi, fuj, je to hnusne. Je tu furt hnusne. Jak furt tu mám svoj obľúbený stromček. Je tu hnusne. Tu mal byť, počkej, to čo mi je tu? Tu niekto bol. Kúkaj, tamto, tá klada tam nebola. Už spadla, burka, debil. Jupí, máme viac dreva. Dobre, ideme preč. Chápeš, to ste vy tu robili? Mal si to robiť. Máme takú isté, ale oveľa väčšie. My sme tam tam mali skoro každý deň. Aha, tak my nie, kámo, to sú toľko. Boli rád, ale nikdy. Nie, my sme tu chodili furt, ale potom sa to nerysovalo, takže sme tu prestali chodiť, no. Vám poviem. To povedala som, hej, že raz a nikdy, až si tomu som chcela povedala, že som debil a som tam dočal. Tam je náš, si spomínam, presne tam. No, nevidno, no. Ináč, keby ste sa čudovali, kde sme, tak sme na Slovensku v Sečovskej Polianke. Keby ste ma chceli stretnúť, tak... Ešte to ja by chcela rozšatnúť. Mám sledujúcich, nejak ty. Čero? 95, more. Čiii, sa ešte ogulať, bo gratulujem, robíme slavovku ceku, ne? Nie. To by som hovoril. Dobre, to je jedno. Kamo, už... Môj cieľ je minimálne proste 100 000, ja potrebujem byť taký YouTuber. Môj cieľ je minimálne 100. Akože vážne, chcem len mať 100, lebo to je môj detský sen. Keď ma chcete tiež podporiť, keď ma to chcete podporiť, dajte like, odbera zvoneček, napíšte mi nejaký komentár, ja vám to oznámkujem, ja si to prečítam, vám dám odber. A keď na tomto videjku budú aspoň minimálne, hovorím, minimálne 10 lajkov. Dobre, 5 lajkov. Áno, áno. Keď na tomto videjku budú aspoň 5, minimálne 5 lajkov, natočím ďalšie video. Ale ideme na šialenom predklánku natočíme. S viacmi ľuďmi. Takže napíšte mi dolu do komentárov, že či by ste vážne chceli. Už vám veľmi hovorím. Tu bol náš starý bunker, bro. Tu si pamätám, tu sme boli, Toto je náš bunker. Tu je preskúmo. Au. Tu je náš bunker, parád. Ticho. Tu dolu, keby ste spadli, dolu, zdechli by sa. Tu kurník. Dámy a páni, varovanie, toto doma neskúšajte, my sme profesionáli. To je tá priehrada. My sme profesionáli, tam je priehrada, Dick. Dobre, ja to mám skočiť. Brian, vieš čo, ber mi mobil. Ber natáčaciu výbavu. A natoč ma, krásny priehradu. Mám 2 mobily teraz. Dobrý deň, dámy a páni. To je temný jazdec, ktorý ide skočiť, ale je strach. Ten šok má troška desí. Okay. Super, ideme hore. Ale čo, pekne je to tu, nie? Tam hore. Počkaj, idem. To ešte schody robiť. Kurník. Tu sú schody. Tu je jeden schod. Tu máme na radne. Tu je môj kosák vlastne.
Hej, to je môj kosák. To je môj z domu, som si ho zobral. Aha, dobre. Tu sú zbranie, to ne... Tu čo máte, what? Tu si takú postavili stenu a tu už je... Tu, kde budú také že stoličky, stôl a Bro, tu budeme mať bunker, tu pôjde oheň. Dámy a páni, yes, je tu sekera. Je tu sekírka. Hej, to mám ja z domu, hej, bacha. Ale tu zrezávala už. Tu zrezávala, oka. Je tu zrezávala sekera. Moja opäť zrezávala, potom dáš mi. Tu beriem to, Ja si, kámo, máme tu hrabli, ak sme po kosicku. Hej, ja som tu brala to, okej. Čiže toto je všetko, mi tu kúže, čiže... Do toho tu bude ďalší pásky, proste... Vysekáme a ukážeme nám to tu, jak to proste... Dámy a páni, takže ešte tu je jeden a dámy a páni, kurník. Dámy a páni, my tu teraz ideme nejakú robiť, alebo nevieme... Čo máš ten nožík? Tam, neviem. No, super. Tak tu ideme robiť nejaké pár vecí, no a my sa vám ozveme v druhom partu, jak to hovoril Evil Devil, alebo Debil, jak furt. Dobre, to mňa sa s vami lúči. Nemusíš hovoriť nahlas. Dobre, a to mňa sa s vami lúči, čau.